Ja by som len zopakoval pár faktov k Twin City. Jedná sa navýšenie počtu bytov z 500 na 1300, takže 800 bytov je navyše. Plocha z 50 000 na 133 000 m². Mesto umožňuje v maximálnej možnej miere nadstavať do výšky teda 20%, čo umožňuje zákon. Odhadovaný čistý zisk developera je niekde medzi 100 až 200 miliónmi eur. Kontribúcia v tomto prípade pre mesto je 13 miliónov eur. To znamená, zo 100 až 200 miliónov máme kontribúciu 13 miliónov. Takže je to zrejme podľa indexu prepočítané, čo si myslím, že v tomto prípade je úplne nevhodné. V prípade podielu na zisku 20% by minimálna kontribúcia mala byť 20 miliónov až 30 miliónov. To znamená, že mesto tu nám prichádza o milióny až desiatky miliónov. V pomere rozdelenia medzi magistrát a mestskú časť. V tomto prípade mestská časť dostane 4 milióny, pričom jej vzniká povinnosť postaviť alebo zabezpečiť škôlku, čo 4 milióny akorát stačia na škôlku. To znamená, že nie je moc vôbec dôvod, prečo to robiť. Takže v tomto prípade to pôsobí tak, že mesto investorovi dáva minimálne poplatky a občanom dáva maximálne. Dobrý deň, pán Vagáč. Dobrý deň, poslanci Staromestského zastupiteľstva, vážení občania. Ja by som vo všeobecnosti k tomuto typu dohôd s investormi, či už je to dnes bod číslo 5 alebo bod číslo 6, vás chcel ako poslancov Staromestského zastupiteľstva, ktorým bola dočasne prepožičaná moc rozhodovať o týchto veciach, poprosiť a zároveň vám pripomenúť, že územnoplánovacie kompetencie, či už mestskej časti alebo mesta, sú ten nástroj, ktorý sa má naozaj určovať spravodlivý, perspektívny rozvoj územia, ale tak, aby plnil či už princípy spoločného dobra alebo verejného záujmu. Vždy je prehra verejného záujmu, keď napríklad po takých rozhodnutiach ako Lido, alebo po takých rozhodnutiach ako Planetárium, alebo zaspomínajme si ešte na rok 2015, keď vtedy ešte mestské zastupiteľstvo primátora nezrovnala, rozhodovalo a asi sme sa všetci vtedy zhodovali nad tým, že to bolo škandalózne, rozhodlo o tom, že vlastne sa mesto zdalo časti územnoplánovacích kompetencií na vzácnom území nábrežia a vlastne v prospech jednej finančnej skupiny developerskej JNT odovzdalo tieto kompetencie. Tu dnes, v tomto bode číslo 6, hovoríme o veľmi výhodnej ponuke, alebo teda ústupku, tak trošku poza bučky, určitým neštandardným prvkom, ktorý je v zákone nejaký ten zhruba rok a bol mnohými z vás kritizovaný, vy aj Juris ho kritizovala a tak ďalej a tak ďalej. Boli ste proti tomu, aby vláda niečo takéto presadzovala. Dnes tento princíp poza bučky, dohoda s developerom mimo štandardného procesu územnoplánovacieho, chcete vlastne využiť na to, aby boli záujmy developera, v tomto prípade finančnej skupiny Penta, splnené takto. Počuli sme až na dvojnásobky teda podlažných ploch, bytov a tak ďalej, teda kancelárskych priestorov a bytov. A naopak teda ten príjem do staromestského rozpočtu alebo prípadne do mestských zdrojov je výrazne neproporcionálny. Hej, nie je to win-win, je to win-lose pre verejný záujem. Takže ja vás prosím, nešite to horúcou ihlou. Pred voľbami to naozaj vzbudzuje veľmi nešťastný obraz. Je to nebezpečný precedens a nie je to vo verejnom záujme. Poďme to robiť normálne, sú na to štandardné územnoplánovacie procesy, nie novela, ktorá tu dnes je a platí tu rok a ešte pred rokom tu neplatila a možno tu ani o rok platiť nebude, ale poďme to robiť normálne, tak aby sa aj v budúcnosti na to dalo pozerať, že to bolo rozhodnuté táto záležitosť normálne. Nie je žiaden legitímny dôvod hrotiť to teraz horúcou ihlou pár týždňov pred voľbami. Je dôležité to robiť normálne a využívať územnoplánovacie kompetencie mestskej časti aj mesta v súlade s verejným záujmom. Toto tak nerobíte aktuálne. Ďakujem pekne. Nasleduje pán Števčík, nech sa páči. Ja by som ešte zareagoval na pána starostu, ktorý povedal, že vlastne je povinnosťou, že developer o to požiada a musí to predložiť, prerokovať. Áno. Developer môže požiadať o čokoľvek, ale mestská časť to nemusí schváliť. Nemusí mu byť v ústrety. Môže mať iný názor na to.
ale vidím, že v tomto prípade naozaj akože asi máte rovnaký názor. Ako naozaj toto neposúva nikam mestskú časť, kvalitu tohto územia, ktoré je nešťastné už tým, že vlastne už v čase, keď sa robila územnoplánovacia dokumentácia, už tam mesto nevlastnilo nič. Napriek tomu bola tu snaha a našiel sa kompromis, tak aby to bolo zaregulované aspoň ako tak v rámci nejakých mantinelov. Ale vy to jednoducho otvárate, lebo im to nevychádza. Avšak oni nemusia stavať. Nikdy nie je napísané, že oni musia to postaviť, tie kancelárie. Nemusia ich postaviť. Oni tam dokonca namiesto tých kancelárií môžu nechať aj park dočasne. To nemusia robiť. Ale nie. Tu ide o biznis, tu ide o prachy. A vy ste teraz súčasťou tohto biznisu, lebo vás potrebujú. Takže vás teraz použijú pred voľbami a potom už budete žiť s tým, ako ste pomohli pente zarobiť milióny na odchýlke projektu od územného plánu.